bezprecedentné čísla nakazaných aj hospitalizovaných. Krajina sa chystá na vianočné sviatky. A ešte stále je tu skupina ľudí, ktorá koronavírus zľahčuje, bagatelizuje alebo popiera. COVID-19 pred pár dňami dostal aj moderátor televízie Markíza Viktor Vince a jeho manželka Adela Vinceová. Viktor skončil s vysokými horúčkami, teraz by sa už mal mať lepšie a cez Skype sa s ním spájame. Ahoj, Viktor. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak povedz mi, ako sa aktuálne cítiš? Je to oveľa lepšie, ako to bolo, ale má to vlastne, tým základným parametrom je, že to má každý deň nejaký iný prejav, alebo že to je vlastne celé veľmi nepredvídateľné a že keď mám pocit, že sa niečo zlepšilo, tak príde niečo nové, alebo to, čo sa zlepšilo, sa vráti. Aktuálne technicky síce nemám horúčku, mám nejakých 38, čo už ani nepočítam z pohľadu tých 40, ktoré som mal pred dvomi dňami za nejakú teplotu, ale je to do nejakej miery naspäť, ale cítim sa, ako by som mal tú horúčku, čiže som vlastne na lôžku celý čas, lebo nie je mi dobre, no. Ja inak, teda my sme si priebežne písali, že ako sa máš, najprv teda dostala Adela COVID-19, ona má teda ľahší priebeh, predpokladám. Oveľa ľahší priebeh, vlastne úplne od začiatku mala maximálne, že zvýšenú teplotu a akože raz za 4 alebo 5 hodín si odkašľala, ale ja som vlastne dostal asi možno od nej nejaký plný náklad, lebo u mňa sa to rozbehlo ako rýchlik, no. No a ten priebeh bol teda aký? Najprv si mal tí prvé 2 dni vlastne negatívny test, kým sa ti to prejavilo, potom si zistil, že máš teda aj ty pozitívny test a ten priebeh toho covidu bol aký? No to bolo tak, že ja som v izolácii odvtedy, odkedy Adel prišiel pozitívny test a tým, že sme spolu v domácnosti, tak hovoril som si, že OK, no tak asi to už aj mám, len sa to neprejavuje, tak som hneď na druhý deň išiel na PCR test, stále negatívny, čo ma prekvapilo a vlastne mne v sobotu nastúpili prvé také jemnejšie príznaky a potom ma začalo tlačiť na hrudi, čiže to bolo niečo, čo bolo úplne nové pre mňa. Ja som vlastne nemal s tým žiadu predtým nejakú skúsenosť, bolo to veľmi čudné, lebo som mal pocit, že to prichádza bez ohľadu na to, či sa nadýchnem veľa alebo nenadýchnem veľa, také nejaké čudné tlaky tu spredu. A potom vlastne na druhý deň nastúpili akože turboteploty do 40 v priebehu naozaj, že pár minút alebo hodín, nazvem to. A keď som si dal, samozrejme, že dobre, že OK, paralelne, nech mi to zrazí, tak to zrazilo možno na 2 hodiny. A potom, keď to odznelo, tak okamžite naspäť na 40. Že to nebolo ani, že nejaký pozvolný nábeh. Proste okamžite 40-ka, ktorú sa nepodarilo alebo nedarilo zrážať. No a hovoril som si, že fíha, tak takýto stav som nemal od detstva. Volal som s mamou, ktorá mi povedala, že áno, že ty si, keď si bol malý, tak keď si nemával teploty, ale keď si už mal, tak si mal, že bum, 40. No ale ja si akože takýto stav si fakt, že od svojho dospelého života nepamätám. A potom vlastne sa to začalo veľmi meniť, že odznela mi teplota, ten horúčkový stav zostal, ale prišli kašle. Aktuálne som vlastne stále na gauči, mám sa veľmi dobre, lebo moja manželka bez príznakov aktuálne sa o mňa veľmi pekne stará. A čakám, že čo bude, lebo hovorím, tým, že sa to strašne dynamicky mení, tie prejavy, tak uvidím, či sa mi náhodou nevráti teplota, lebo aj také sú skúsenosti, že niekomu odznela, 2 dni v pohode a potom zase naspäť. Takže monitorujem, pozorujem, čakám. Riešil si, Viktor, aj v sebe, lebo teda naozaj, ako hovoríš, vlastne lekári popisujú, že ten priebeh môže byť, že niekto je 2 týždne v pohode a potom skončí na plúcnej ventilácii. Bože, chraň samozrejme, ale riešil si aj, že čo keby sa ti to zhoršilo, takže naozaj si budeš musieť zavolať sanitku. Bál si sa o seba? Bála sa Adela o teba? No tie 40-ky neboli jednoduché v zmysle toho psychického asi chvíľu, lebo mňa to prekvapilo. Mňa vlastne to bolo to, čo ma na tom najviac prekvapilo. Hovoril som si, že dobre, tak keby som to dostal, tak som asi mladý človek, že relatívne nejako sa s tým vysporiadam a možno sa s tým aj vysporiadam. Zatiaľ to vyzerá našťastie klop-klop v poriadku, ale 40-ky nemávam a nemávam ani teploty a je to zrazu také desivé, že keď som to ukázal niektorým známym v okolí, tak hovorili, že proste ja som si ani nevedela predstaviť, že takáto teplota u človeka vôbec môže byť, že niektorí v živote takú teplotu nezažili a ja som ju zrazu mal v priebehu polovice dňa. Čiže to ma prekvapilo a vlastne trošku to vydesilo viac asi moju manželku ako mňa, lebo ona bola tá, ktorá ma pravdepodobne nakazila. Takže mali sme také ako keby s nadsázkou rozhovory o tom, že tak predstav si, že teraz ma pripoja na plúcnu ventiláciu
a zomriem a ty si ma nakazila. Že to bolo samozrejme v rámci ako keby odľahčenia tej situácie, ktorú sme mali. Hovorím, našťastie tá situácia sa zatiaľ zlepšuje, takže dúfame, že sa nebude naspäť horšovať, aby sa z humoru nestala realita. Ja úplne rozumiem ten humor, Viktor, ja mám na tebe rada, že ty si tak všeobecne pozitívny človek, ale predsa len, akože mal si nejaký záblesk toho, že si sa bál? Bál som sa toho, že neviem, ako sa k tomu zachovať. Že keby sa napríklad extrémne rýchlo zhoršila situácia, tak čo, mám teraz volať sanitku, ale dobre, tak budem im hovoriť, že som v karanténe, oni sa budú musieť navliecť kvôli mi do skafandrov, či nemal by som si radšej očoferovať do nemocnice, ale tam zase sú ľudia že vlastne ja som mal skôr stres a strach z toho, že ako sa zachovať, keď sa to veľmi zhorší. Teraz nehovorím len zhorší, že dobre, nebudem vedieť dýchať a život ohrozujúci stav, že naozaj potrebujem sanitku a neriešim, proste idem sa zachrániť, ale že neviem, povedzme, dlho zraziť teplotu. Ako sa zachovať, čo urobiť? Z toho som mal stres, že nebudem vedieť sa vlastne zachovať správne a možno adekvátne tomu, ako by som sa zachovať mal. Vy ste teda teraz doma v karanténe. Predpokladám teda, že väčšinu dňa spíš, keďže si mal 40 horúčky. Takže asi nejaké úžasné aktivity s tým nie sú spojené, predpokladám. No, celý čas ležím, ale musím povedať, že nespím, ale je to preto, že vlastne sa mi nedá spať. To je tiež zaujímavé, že ja som vlastne včera, keď sme išli napríklad spať, a to už som nemal večer teplotu, opäť som mal len do nejakých 38, čiže to sa nemôže počítať, tak som cítil ako keby subjektívnu únavu a lahol som si a hodinu a pol som nezaspal. A neviem prečo. Ja som cítil, že som bol unavený, že som bol ako keby pripravený na spánok a nezaspal som, prehádzoval som sa. Možno to bolo v očakávaní toho, že deň predtým, alebo teda noc predtým som zaspal a začal som mať také šialené bolesti chrbta, ktoré popisovali aj iní teda pacienti s covidom, že ich zrazu začal boleť chrbát, čo mňa teda nikdy nebolieva chrbát. Nevedel som si nájsť polohu, zobudil som sa asi 5 krát v noci na to, že neviem si lahnúť tak, aby to nebolo neznesiteľné, že možno toto som včera čakal, či to nastúpi. A nenastúpilo, takže potom som zaspal. No je to, akože je to naozaj, že je to nepredvídateľné. Neviem, čo sa stane, neviem, čo ma čaká o pol dňa. Sledujem, no. My sa teda dobre poznáme, vy ste s Adelou zodpovední, nechodíte teda po nejakých žuroch party, takže máš nejaký tip, ako sa to k vám dostalo? No, ku mne sa to dostalo jednoznačne tu z domácnosti, to je jasné, tam niečo, ale u Adel nemá akože presný zdroj nákazy, ale asi to bude pravdepodobne do nejakej miery spojené s tým, že vlastne sa aj vo veľkých, ona tým, že točí veľa produkcií, chodí medzi rádiami, rozhlasmi, jednou produkciou, druhou produkciou, kde sa testuje všetko antigenovými testami, ktoré asi možno tým, že dobre, pretestuje sa celý štáb, ale oni nemusia byť úplne nevyhnutne spoľahlivé, očividne ani nie sú, oni sa chytia každého a vďaka ním sa teda točí bez rúšok a nakrúca bez rúšok, tak predpokladáme, že odtiaľ to asi prišlo. No, že z niektorého z tohto prostredia nie je úplne zjavné ako. No, pravdepodobne, keby sa všetci pretestovali PCR-kami, že by to neprišlo ani k nám domov, no ale tak teraz je o tom zbytočné nejako polemizovať. V každom prípade je to určite tým, že tam bola absencia rúšok. A teraz je výnimková povolená, nepovolená, hej. Ja keby som doma nosil rúško, pravdepodobne to asi od nej nedostanem, keby som s ňou nezdielal miestnosť alebo byt. Ale samozrejme doma rúško nenosíme. No. Uh-huh. Ty si teda moderátor televíznych novín v televízii Markíza. Čítaš neustále vždy tie zahlásenia presne o COVID-19, o koronavíruse, tie správy naozaj aktuálne. Aký to je pocit, alebo aký je rozdiel čítať o tom v správach, hovoriť o tom, moderovať o tom v štúdiu a potom to reálne zažiť? Vieš čo, asi aby som zo seba nerobil nejakú úplnú obeť. Dobre, mal som stav, ktorý ma prekvapil, alebo ktorý bol ťažší, ako som očakával, ale akože nemyslím si, že zatiaľ mi ide o život. Že sú tu ľudia, ktorí to prežívajú v dvojtýždňových horúčkach, ktorí musia byť naozaj pripojení na kyslíkoch, potom neskôr na ventiláciách. To sú tí ľudia, o ktorých väčšinou hovoríme aj v tých televíznych novinách ako tých kritických prípadoch. Môj stav sa podľa mňa stále radí medzi tie, nazval by som to, že jemné alebo mierne príznaky, napriek tomu, že som mal 40-ky. Čiže nejako to zase neprežívam, že by som teraz mal byť tou zásadnou obeťou. Ale je to zvláštne najmä v tom, aké reakcie k tomu prišli. A teraz nerátam len samozrejme tie o tom, že kto mi za to koľko zaplatil, že som sa dal na túto kampáň a podobne. Ale aj také už potom absurdné. Do absurdnosti mi prišli včera správy, že
asi nie si tak chorý, lebo keby si bol tak chorý, ako hovoríš, že si, tak by si určite neležal na gauči, ale v spálni. Proste ľudia v tom nachádzajú také kľúčky medzi tým, myslím si, že prekonávajúc svoj vlastný strach z tej situácie, takýmito, nazvime to výhovorkami, že ten rozsah toho ma prekvapuje. Že tých ľudí očividne nie je vôbec málo a myslím si, že sa úprimne naozaj toho boja. Milan Kňažko dostával aj také správy, že ľudia dúfali, že zomrie a želali mu to najhoršie. Toto sa ti stalo? Nie priamo sa mi to nedostalo. Myslím, že určite na nejakých fórach by som to našiel. Ale je to vlastne zobrazením toho, čo som asi hovoril, že je to pochopiteľné. Ľudia tým podľa mňa filtrujú svoj vlastný strach a neistotu z tej situácie, ktorú celá táto atmosféra prináša. A vlastne sa s tým nevedia vysporiadať inak ako takýmto až, nazvime to, agresívnym spôsobom. Týmto samozrejme neobhajujem, len som sa to snažil pochopiť a podľa mňa toto je ten dôvod, prečo sa to deje. Ja som to na začiatku hovorila, že stále je to skupina ľudí, ktorá to buď popiera, alebo zľahčuje, bagatelizuje. Čo ty si ich teraz čiastočne spomenul teda? Čo by si im povedal? Že nech si sem prídu láhnuť na miesto mňa, aby som ja mohol vypisovať hneď tie boloviny po internetoch, lebo ja naozaj akože, dobre, nezomieram z toho, ale radšej by som tu nebol. Radšej by som si nezrážal teploty paralénov a nečajíčkoval a mohol ísť normálne von, mohol ísť do práce, že nech si to prídu vymeniť. Neželám nikomu nič zlé, ale akože každý, kto to zažil, v nejakom type trošku zhoršeného stavu by im povedal podľa mňa to isté. Tí ľudia jednoducho to nezažili a možno ani nepoznajú nikoho v okolí, kto to zažil. A možno, a to je aj možno dôvodom, mnoho ľudí to stále zatajuje a ja nerozumiem, prečo to zatajujú, lebo to potom prispieva k tomu, že ľudia nemajú vo svojom okolí dosť ľudí, ktorí to prekonali, napriek tomu, že sú ich tisíce. A potom tá nedôvera v ten, vlastne v tú samotnú chorobu sa len prehlbuje. Takže možno keby ľudia, vrátane známych tvári, lebo ich je veľa, ktoré to nepriznali, že to majú, keby povedali, že áno, mal som to a takýto som mal priebeh, ľudia, je to takáto realita, pozrite sa na to, možno by tomu aj tí neveriaci, možno nejaká časť z nich tomu lepšie uverila. Tak tomuto ste za dlhou, myslím, prispeli, takže za to vďaka. Neviem, či si teda predpokladám, že sleduješ aj správy. Včera v Británii zaočkovali prvých ľudí. Prvá bola 90-ročná pani, druhý bol inak William Shakespeare, teda menovec, samozrejme. Extrémne som sa pobavil. Dáš sa zaočkovať, keď bude vakcína? No ja teraz vlastne neviem, že aká je situácia. Bol som pripravený sa zaočkovať, ale ak tomu správne rozumiem, ja by som sa teraz minimálne 3 mesiace nemal dať zaočkovať, lebo som ten, čo to prekonal. A vlastne neviem potom, že či keď budem mať napríklad, keď som mal silnejšiu imunitnú odpoveď a budem mať pol roka dostatočné protilátky, mám sa dať zaočkovať? Nie je to napríklad, že nebezpečné, je to bezpečné. Nemám tieto odpovede a doteraz som sa im nemusel ani venovať. Čiže ja dúfam, že niekto bude dávať odpoveď aj tým, ktorí to prekonali a dá im návod, ako sa vlastne zachovať. Ja odpovede nemám a budem ich teraz zisťovať. Ale teda, aby som to správne pochopila, ak by si nemal COVID-19, tak by si sa určite dal zaočkovať. Určite, ja som bol pripravený, že sa určite dám zaočkovať, keď to bude možné, že budú zaočkovaní všetci, ktorí majú byť a bude to k dispozícii samozrejme pre tú širokú verejnosť. Teraz sa tá situácia, predpokladám, že asi trochu zmenila. Uvidíme. Úplne záverečná otázka, ktorú sa teraz pýtam všetkých v štúdiu. Máme za sebou teda pomerne náročný rok, aj ako spoločnosť, aj ako demokracia, pomerne mladá ešte stále, aj teda v súvislosti s pandémiou. Pýtam sa každého, že čo pozitívne ti tento rok priniesol? Poznanie, že dobre je aj doma na dovolenke, že napriek tomu, že sme mali pocit, že sme mali pobehané veľa z tejto krajiny, tak nemali. Zistili sme, že máme veľa krásnych zákutí, v ktorých sme nikdy predtým neboli. A mne to asi prinieslo to, že čas strávený v izolácii, a nielen v tejto, ale aj v tej jarnej, s manželkou alebo s človekom, s ktorým chcem stráviť život, nie je pre mňa stresujúci. Práve naopak. Ten čas som si veľmi užíval a veľmi si ho užívam aj teraz a mne tá blízkosť veľmi vyhovuje. Napriek stavu, v ktorom sa nachádzam aktuálne práve teraz. Lebo je to úžasné.
Ďakujem ti, Viktor, veľmi pekne, že napriek teda tomu, že sa necítiš ešte stále dobre, si našiel na nás čas. Želám ti samozrejme čo najľahší zvyšok priebehu COVID-19, takisto aj tvojej manželke Adele. Verím, že sa potom uvidíme čoskoro aj naživo, alebo teda v televíznych novinách. Viktor Vince, moderátor televízie Markýza, vďaka. Ďakujem, Zuzi, ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých divákov.